bodky, akože nejakého kolu z hliníka a nájdeme ten prach a tie veci, čo vidíme, to je pod tým. No ale toto má fakt že veľkú životnosť u ľudí, pretože s tým sa strašne veľa ľudí zaoberá, že mesiac je vlastne umelé teleso. No ale my, ja by som to povedal takto filozoficky. Není sú to hlúposti, my ľudia chodíme po tomto svete a sme slepí a hluchí. My niečo vidíme a vôbec si neuvedomujeme, čo to je. Čo to je vlastne mesiac? Videli ste zatmenie mesiaca pred pár rokmi, alebo ste o tom čítali, videli ste stovky filmov, fotografií, farebných, černobielých, hrytiny. Ľudia stále pozerali, že na to zatmenie mesiaca, hej? Zatmenie slnka teda. A teraz, čo je na tom zaujímavé, keď sa na to pozeráme? Na tom zaujímavé je to, že vlastne... Presne ten rozmer. Áno, presne ten rozmer sedí úplne absolútne presne, že zakrie vlastne z pohľadu Zeme, je ten mesiac má presne také rozmery, ako slnko, čo není normálne, nemôže to byť náhoda. Není to ako, že mohol byť ďalej o 200 km, o 2000, o 20 000, o 2 milióny, ale je presne v také vzdialenosti, že zakrýva slnko. Draho mesiaca, to není hlavný odpočtov. Áno, ďalšia vec. V určitých obdobiach a určitých krajinách. No to iné, ale tá veľkosť je podobná do všetkých. Uhlová veľkosť by som povedal. Ďalšia vec, že všetky planety majú v našej slnečnej sústave, myslím okrem Merkúru, majú družice, vlastne to je družica Zeme. A všetky sa otáčajú, všetky planety rotujú a tieto družice sa otáčajú. Mesiac sa neotáčajú, stále privratený, ale stále s tým smerom k nám, čo už dosť čudné z hľadiska aj nebeskej mechaniky, stabilizácie jeho dráhy. Ona sa točí, ale točí sa takým rytmom, že akurát vidíme tú istú stranu. No, akože tak. Takže toto sú čudné veci, nevysvetliteľné a niečo na tom bude, že ten mesiac môže byť úplne že nejaká umelý objekt, ktorý som bol dotiahnutý a to, čo my vidíme, tie pohoria, krátery, áno, to je ten prach, čo tam napadol za stovky miliónov, miliardy alebo koľko rokov a tak ďalej a tak ďalej. To je všetko, čo som k tomu chcel povedať. No. Ďalšie. Aká hudobná nota sa spája s mesiacom? Číslo. Aké číslo sa spája s mesiacom? No, s mesiacom by som dal jednoznačne dvojku, tak podľa seba, lebo ja o tom neviem nič. Hudobné noty to tiež neviem. Vôňa, mesiac. To by malo byť niečo studené, také mentolové, dajme to. Potom... Deň, mesiac. Deň, to ja viem, útorok. Aká farba sa spája s lunou? No taká farba, no modrá. Modrá alebo taká studená farba noci, taká temnomodrá by som povedal. Aký kov sa spája? No striebro. Aký minerál sa spája s lunom? Nejaký meteorit. Aké rastliny? No to vôbec neviem. Zvieratá to tiež neviem. A časť tela? To by som hádal, to ja neviem čo. Chodidla. Dobre, ďakujem, kto pokračuje? Symbol ste si ukázali, to neviem. O mesiaci, ja neviem to, koľko ste napali. Ja ho tam beriem, že tam je. Ale je krásne. A všetko ostatné, to sú len tie vedecké poznatky, ktoré sú bežne dostupné. Aké číslo sa spája? Nemám potuchy. Aká hudobná nota, tam ma nenapadne nota, tam ma napadnú celé skladby a celý album Pink Floydu. Výborné, vôňa, mesiac ja by som spájal s nejakou vôňou zarosenej trávy alebo niečo takéto. Deň. Tiež je to v angličtine napovedám. To si tomu pomohla, hej, keď všetci vieme, všetky jazyky vieme pre manžel. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Takže streda. Takže streda. No. Asi. Farba, podľa mňa biela farba sa spája s mesiacom. Aký kov, všetci čakajú striebro, ja poviem ortuť. Aký minerál? Dobre. Minerál, nemám predstavu. Nemám predstavu. Rastliny. Neviem,
absolútne nič ma nenapadá. Zvieratá, netopiere ma napadajú s mesiacom. Krásne. A aká časť tela? Niečo, čo odpočíva, takže čo odpočíva, zadok už tentokrát neodpočíva. Podľa mňa v tomto prípade by to mohol byť ten mozog. No. Všetko. Dobre, pokračujeme tam teraz u teba, ja sa. Takže o mesiaci, tak akurát ma napadlo, že tiež nejaký ten cyklus alebo zdroj života, keď spôsobuje prílev a odliv. A číslo a 0, zase opäť raz, hudobná nota. Môže typovať, ak chceš. E, dajme tomu, keďže e. Asi, keďže to hudby vôbec. Potom vôňa, tak čo ja viem, niečo také chladivé, mrazivé možno, ale že čo to bolo mentol, mi to nevokuje, priznám sa, skôr dačo, neviem, ale ľahne vôňa, to je taká hudba. A tu si tiež neviem nejaký, akože nejaký klapalný tekutý, to asi nie. Potom no, ten deň, to bude pondelok asi, len chýba nám jedno O. By mohlo byť, keď už že z tej angličtiny. Farba, no strieborná sila, kov, no, zase striebro alebo železo. Drahokám. Takto nejaký. Ja mám, ale ja mám, čo tam nepasuje skôr. No to je meteorické. Zase mám to nejaký. Ani železo, železo nie je drahokám. Takže tam minerál, neviem, ten drahokám. Rastliny. Mesiacom. Nič asi jedine, nejaké morské riasy, maximálne tak. Zvieratá by som dal vlka, ešte keď tak, skôr. Nejak, alebo po prípade sovu ešte. A časť tela, to je ťažké, veľmi ťažké. Tak. Obličky. Lidia. Na to asi nepoviem, asi bol jeden ten pol mesiaci. Mesiac vydrží sa zeme a svieti nám noci niekedy. Číslo sedmička. Som podotkla, že to bolo už skôr noci. Deň, sobota, farba sivá alebo sivomodrá, kov. Dres alebo hliník, minerál, drahokam, nechci drahokam, keď si vo modrej farby. Rastlina. Nejaké biele alebo modré bobulky. Súhlasím s tým vlkom alebo sovou, časť tela, čo je nos. Yes.
Ďakujem. Ešte tu nám máme ďalšieho človeka. Oslnku, však si počul, hej. Mesiac. Mesiace som ho znovu robili, takže teraz je vlastne od neho jednu. Čo odpovedel o hľadom mesiaca? Teraz robíme vlastne druhé nebeské dielo. Čo teraz sú vypočky s tými dňami, to je pre mesiace pohľadok, to je mám takto nemecký, alebo mám anglický. Čo sa týka číslo, vypovedajších projekty, veľká spoja. Zrovna metka tiež to znamená. Skôr chcel skladby, ak tu kolega Pink Floyd, Darkseid, Darkseid, Hotel Moon a aj Elia, na výborné skladby o mesiaci aj toto z nich bude zaujímavý. Čo mňa teda zaujívalo, keď už to pro tých Pink Floydov máme aj tú skladbu, tak tá obratená strana mesiaca, lebo sa veľa hovorí o tom, čo vidíme, to, čo je tam vzadu, tak to je také dosť tajomstvo, alebo sa skôr bolo dlho aj teda. Vymýšľa o tom, alebo že báda. Čo sa týka toho zapnenia slnka, ja som bol na Balatóne Jalovšieho foku, keď bol a tam vlastne je určité pásmo totality, ktoré prekrýva určité krajiny, takže tiež to súvisí z polového mesiaca aj vlastne zem, aj slnka súčasne vlastne spôsobne. Farba skôr biela, to je také všetky podľania, kol, rastlina, nejaký neraz, ale to je to typové. Časť tela nevčí, pohľadné orgány, ale... Ja sa zdržím teraz. Takže teraz ja odhalím to, čo som našla, čo som naštudovala. Môžeme ďalej, Takže taká všeobecná charakteristika, tu my tam máme teda symbol, ktorý sme všetci odhalili. Luna najviac vplýva na psychiku, na dušu človeka. A predstavuje ženský princíp, receptívnosť, je symbol matky, plodenia, vtelenia a regenerácie. Má veľký vplyv na fantáziu, na predstavivosť, našu obrazotvornosť, na spánok, na sny a na senzibilnosť človeka. Spája sa s darom poézie, takže vlastne básnici majú tú lunu, sú veľmi na tú lunu naviazaní, alebo proste nejak silno ich ovplyvňuje. Môže sa spájať aj teda s nestalosťou, s takou pohyblivosťou, cestovaním, vodou, samotou, či už je to v pozitívnom zmysle, že človek vyhľadáva, alebo v negatívnom, že sa cíti osamotený. A s lunou sa spája teda všetko, s láskou, čo je spojené s takým emocionálnym charakterom, s takou vášnivou láskou. Už posuniem ďalej. Teraz ideme na tie naše otázky ďalšie. Takže ako ste väčšina povedali správne, tak je to dvojka, číslo 2, sa spája s mesiacom, hudobná nota H, vôňa mirha, deň, ako niektorí správne vydedukovali, niektorí. Ale prečo pondelok? Podľa mňa by mal zatvárať ten týždeň, podľa mňa by to mal byť jasná sobota. Ukážem vám takú... To intuíciu musí sa rádiť. Ukážem vám aj takú paralelu medzi dvojkou a pondelkom. A vlastne, keď si to zoberieme, že vlastne niekde týždeň začínal nedeľou, ale buď pôvodne začínal nedeľou, ale teda, hej, že to bol prvý deň, nedeľa. No končil sa však, nedeľu sa oslavovalo, sa stvoril svet, tak. A posledná bola sobota, keď to zoberiete u Židov, Židia svetia sobotu, to je 7. deň. Sobota je 7. deň? Židia to tak svetia. Áno, že stvorení sveta 7. deň sa odpočíva. Áno. A keď si zoberieme slnko, ešte sa vrátime k slnku, slnko patrí nedeľa a je to ako prvý deň. Svetlo, alebo svetlo, z toho, čo dnešný deň je nedeľa a potom sobota sa svetlo, podľa Židov. Na začiatku bolo svetlo asi, nie? Prvé deň. A vlastne tu zase mesiac... Najstaršie remeslo sú elektrikári.
Svetlo, ja poznám iné najstaršie remeslo. To nebudem hovoriť. Áno, pekári. Dobre, nechajme. Ja to teda. Pekári. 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 To boli v chrámoch, to boli zlaté časy. No. A teraz vlastne, tu je tá paralela, že pondelok teda druhý deň v týždni, áno, a je to deň Lúny a číslo 2, áno. Slnko prvý deň v týždni, hej, nedeľa, číslo 1. To je taká paralela, že to by to prepojené. Takže druhý najväčší objekt, ktorý ľudia videli niekedy, áno, slnko a potom mesiac, alebo druhý najväčší objekt. No, to by mohlo byť tiež, hej. No a potom tu máme farba biela, fialová, kov, ako ste povedali. Mirlu sme už mali, nie? Či aj to bola ambra? Žlka, žlka. Nie, ale mirha... Tam bolo kadidlo. Ja, kadidlo. Kadidlo, ambra. A teda mirha je niečo iné. Mirha je iné. Čo tu vidno? Mirha je iné. Takže tam máme potom teda striebro, minerál, drahokam. Pri mesiaci máme opál. Opál hodiny. Čo hovoríš na mesačný kameň? To by tiež také biele a v tom sú také vlákna. Mohlo by byť, a už ten samotný názov a tým, že je biele farby, vlastne spája s bielou farbou. Opál, opály máš mliečný, drahý a obyčajný. A ten obyčajný je najkrajší, lebo on keď sa pozrieš cez neho a svieti na neho slnko, je oranžový a keď na neho dopadá svetlo, tak na modro opale skuje. Uvidím ho aj na obrázku, mám ho aj na obrázku, no. Tam sa ho môžeme pozrieť. A vlastne ten opal... Ten je na černom podklade také farby, ktoré je krásne. Duchle. Ešte pohovorím, vlastne ten opal, hej, že tam je to vlastne prepojenie s tým, že on podporuje psychiku a zvyšuje energiu človeka a tak sme sa hovorili, že mesiac vlastne najviac vplýva na psychiku. Takže opál, keďže je pod vplyvom mesiaca, alebo patrí pod mesiac, tak vlastne pozbudzuje psychiku človeka. Rastliny, máme tam lepno, vlčina, čaj, tabak. Potom tých rastlín, čo ste mi spomínali, tak potom to by som tiež musela pozrieť, či aj tie tam patria, čo ste spomenuli. Môžeme ďalej. Teraz k tej mirhe, k tej vôni. V podstate v starovekom Ríme si mirhu cenili viacej ako kadidlo a vyrovnala sa cenie zlata. A je to živica zo stromu mirhovní a rastie hlavne v Etiópii, teda v Afrike, hej, a Somálsku. Čo sa týka zvierat, tak máme tu labuť, mačku, zajaca, žabu, krávu, slimáka. Čo sa týka sovy, vlka, tiež by som to musela pozrieť, že či aj tieto tam spadajú pod túto planetu.